Dobrý deň. Ja budem hovoriť teda o urýchlovačoch a detektoroch a že v podstate čo robíme v CERNE a ako sa dajú využiť urýchlovače a detektory na získavanie nejakých lepších vedomostí z oblasti časticovej fyziky. Čiže najprv tak na ilustráciu toho, že keď skúmame rôzne veľkosti objektov, takže čo sa dá na to používať, tak taký najzákladnejší prostriedok na skúmanie niečoho je samozrejme ľudské oko, ktoré viete zhruba, že do nejakých asi 10 na minus 4 metra, to znamená asi do hrúbky ľudského vlasu, ešte sme schopní vidieť nejaké objekty. Pokiaľ sú už tie veci menšie ako tých 10 na minus 4 metra, tak potrebujeme nejaké zväčšenie, hej, lebo už ľudské oko nie je veľmi schopné vidieť niečo menšie ako je hrúbka ľudského vlasu. Čiže napríklad, keby sme chceli pozorovať nejaké červené krvinky alebo nejaké baktérie, tak potrebujeme nejaké zväčšenie, nejaký, začína v tomto prípade optický mikroskop, ktorý v podstate cez nejakú optickú sústavu zväčší to, čo vidíme opticky, tak aby sa nám to javilo trochu väčšie, ale stále sa používa obyčajné viditeľné svetlo, je to len nejaká optická sústava, ktorá ten objekt zdanlivo zväčší. Až prídeme niekde na úroveň asi 10 na minus 7 metra, čo je približne rovné vlnovej dĺžke viditeľného svetla, a tam nastáva problém, že to svetlo, ktorým by sme chceli pozorovať, napríklad ten vírus, ktorý je už menší než tých 10 na minus 7 metra, tak to svetlo sa tam začne ohýbať okolo toho objektu a nebude sa už tak odrážať, ako sme zvyknutí z bežného sveta, ale že budú tam nejaké také vlnové efekty, ktoré nám znemožnia pozorovať to priamo viditeľným svetlom. Takže pokiaľ chceme pozorovať niečo, čo má rozmer menší, ako je vlnová dĺžka toho svetla, tak máme v princípe dve možnosti. Jedna je, že použijeme nejaké svetlo, ktoré má kratšiu vlnovú dĺžku, napríklad ultrafialové, alebo potom to ide do rentgenovej a gama žiarenia. Alebo druhá možnosť je, že použijeme nejaké častice, ktorými vieme ten objekt dostreľovať a z toho, ako sa tie častice rozptýľujú, nám to povie niečo o štruktúre toho objektu. Ale opäť tie častice, možno viete zo strednej školy, že sa správajú, vysunuli sa aj ako vlny, kde vlnová dĺžka tej častice je zhruba úmerná jedna delená hybnosť tej častice. Takže opäť, pokiaľ chceme pozorovať niečo, čo je veľmi malé, napríklad atóm alebo niečo ešte menšie, tak tie častice musíme urýchliť na dostatočne veľkú hybnosť, aby tento výraz bol dostatočne malý a tým pádom aj tá vlnová dĺžka bola dostatočne malá, aby sa to neroztýlovalo, ale aby sa to odrážalo, aby nám to poskytlo nejakú informáciu o štruktúre toho, čo chceme skúmať. Prvý taký problém podobný tým rozptýlovým experimentom, ktoré máme dneska, bolo, že počas občianskej vojny v Amerike ľudia zvykli pašovať cez hranice v balíkoch s bavlnou zbrane. A otázka bolo, že ako nájsť tie zbrane v tých balíkoch bavlny. Hej, že colníci kontrolovali teda tých ľudí, kde prichádzali s obrovskými balíkmi. Väčšina bola prázdna, v niektorých mohli byť nejaké zbrane. A otázka je, že ako to nejako s tou technológiou, ktorú mali niekedy v polovici 19. storočia, ako tie balíky prehľadať, ako zistiť, či tam je vnútri nejaká zbraň alebo niečo iné, čo tam nepatrí. Samozrejme, rentgen vtedy nebol, detektor kovov tiež nie. No a prišli s takýmto nápadom, že naukladali tie balíky bavlny na seba a teraz, keď do toho vystrelili, tak pokiaľ je to bavlna, tak ten projektil buď prejde cez to, alebo niekde vnútri tej bavlny zostane, že tá bavlna ho zastaví, ale určite sa neodrazí. Takže pokiaľ do toho vystrelili dostatočne veľa krát a niekedy sa to odrazilo naspäť, tak bolo jasné, že ten odraz nemohol nastať od bavlny, že tam muselo byť niečo pevné, niečo malé, kde je sústredená tá hmota toho balíka, nejaká je veľká časť, niečo, čo je dostatočne tvrdé na to, aby to odrazilo ten projektil z tej zbrane naspäť. Čiže aj keď zvonku nevidím štruktúru toho balíka bavlny, nevidím, čo je vnútri, tak tým, že do toho strieľam nejaké častice, tak z toho, ako tie častice buď preletia ďalej, alebo sa odrazia, viem povedať niečo o štruktúre toho balíka. Hej, že pokiaľ tam nie je nič, tak sa nemôže stať, že sa to odrazí, a pokiaľ sa niečo odrazilo, tak sa to muselo odraziť od niečoho pevného, či už od zbrania, alebo nejakého ľubovoľného iného dostatočne pevného materiálu. Na podobný nápad mal Ernest Rutherford v prvej polovici 20. storočia, keď sa snažili zmerať veľkosť atómu, pričom teda, keď navrhovali tento experiment, tak si ľudia stále mysleli, že atóm vyzerá nejako takto, bol to tzv. Thompsonov model, možno sa s ním stretli niekedy na chémii na gymnáziu. Ľudia si v podstate mysleli, že ten atóm je nejaká taká kladne nabitá kvapalina, v ktorej plávajú, ako nejaké hrozienka v tom anglickom pudinku, tam plávajú elektróny.
A z toho, že vedeli, aké sú vlnové dĺžky vyžarovania jednotlivých atómov, tak vedeli zhruba približne, že rozmer toho atómu by mal byť asi 10 na minus 10 metra. A prišli s takým nápadom, že spravili veľmi tenkú zlatú fóliu, ktorá v podstate bola v podstate hrúbky jedného atómu a začali to ostreľovať alfa časticami, čo dneska vieme, že sú jadra hélia. A merali, že pod akým uhlom sa rozptýľujú tie alfa častice. A z toho, že vedeli, pod akým uhlom sa to bude rozptýľovať, tak chceli spätne dopočítať, že aká je veľkosť toho atómu. No v tomto Thompsonovom modeli oni nerátali s tým, že by sa to mohlo odraziť. Takisto ako keď strieľali do toho balíka s bavlnou, tak pokiaľ tam je len bavlna, tak nemôže nastať prípad, že by sa to odrazilo. Respektíve v tomto prípade mohol, ale bol veľmi, veľmi nepravdepodobný. No a keď to reálne urobili na atóme, v tom skutočnom, nie tom, ktorý si predstavovali, tak zistili, že časť tých alfa častíc sa odrazila naspäť. A tým, že sa časť tých alfa častíc odrazila naspäť, tak je jasné, že ten atóm nemohol vyzerať takto, že tam muselo byť niečo malé, dostatočne pevné, kde je sústredená v podstate celá hmotnosť toho atómu, čo je dostatočne malé a pevné na to, aby to odrazilo tú alfa časticu a v podstate týmto experimentom objavili atómové jadro. Čiže toto bol prvý taký časticový rozptýlový experiment, kde ostreľovaním nejakého terča vedeli niečo povedať o tej štruktúre a takýmto spôsobom objavili to atómové jadro. Ale teda okrem toho, že keď zrážame tie nejaké urýchlené častice, tak nám to hovorí niečo o tej štruktúre, vyslovene takýmto spôsobom, že tá častica môže mechanicky odraziť. Tak okrem tohoto, ešte pokiaľ dodáme tým časticiam dostatočne veľkú energiu, napríklad protónom, pokiaľ dodáme dostatočne veľkú energiu, tak z toho môžu vzniknúť iné častice, ťažšie častice, takisto ako spomínal Juro v predchádzajúcej prednáške, čo je niečo, čo v našom bežnom svete nepozorujeme. Hej, že keby sme mali nejaký takýto experiment, kde zražíme nejaké dve menšie častice, tak nám z toho určite nevzniknú dve väčšie častice, ako napríklad z jahody nám nevznikne nejaká tekvica. Ale v časticovej fyzike takéto niečo môže nastať, že dosť často vidíme na urýchlovači LHC v CERNe, že zrazíme dva protóny, a vzniknú nám tam oveľa ťažšie častice, ako napríklad Z-bozón alebo top quark, pričom hmotnosť týchto častíc je asi 100-násobne väčšia ako hmotnosť protónu. Takže tie nové častice sú vyslovene vytvorené z tej energie, ktorá je popísaná týmto relativistickým vzťahom, že toto je energia, ktorú ten protón má, toto je hmotnosť toho protónu a V je rýchlosť, ktorou sa ten protón pohybuje. A z tohoto vzťahu vidíte, že pokiaľ sa tá rýchlosť blíži k rýchlosti svetla, teda C je rýchlosť svetla, tak tá energia rastie na všetky hranice. Že nie je to nejako ohraničené, môže to byť ľubovoľne veľké v závislosti od toho, ako blízko k rýchlosti svetla sme. No a na to, aby sme tie častice urýchlili, teda nabité častice, aby sme urýchlili, tak sa používajú urýchlovače a sú také dva základné typy urýchlovačov. Môžeme si to predstaviť na takom príklade, že ako by sme mohli urýchlovať nejaký medicínbal alebo nejakú veľmi ťažkú loptu, ktorý je dostatočne ťažký na to, aby jedným kopnutím sme to príliš neurýchlili jedným kopnutím, aby sme do toho museli kopnúť viackrát. Takže prvý príklad, ako to urýchliť, by mohol byť, že tak naukladám si za seba nejakých futbalistov, každý do toho kopne, každý tomu udelí nejakú trošku väčšiu energiu, každý to trošku urýchli. No a to, ako bude mať energiu ten medicínbal na konci, je dané tým, že koľko mám tých futbalistov, aký mám priestor na to, aby som ich nastával vedľa seba, respektíve koľko mám ochotných futbalistov, čiže som limitovaný nejakým priestorom. A druhá možnosť je, že by som ten medicínbal uviazal na nejaký špagát alebo na nejaké lano a nechal ho takto obiehať a že kopnem do ňoho raz, ten medicínbal mi nejako pomaličky obehne a keď príde zase ku mne, tak zase do ňoho kopnem, čím ho trošku viacej zrýchlim. No a to lano robí tú funkciu, že drží ten medicínbal na nejakej kruhovej dráhe a umožňuje mi, aby som ja sám urýchlil ten medicínbal na dostatočne veľkú energiu a nepotrebujem k tomu ďalších futbalistov. A niečo veľmi podobné je pri urýchlovačoch, že ten prvý prípad sú tzv. Lineárne urýchlovače, kde mám nejaký zdroj nabitých častíc a potom mám takéto urýchlovacie elementy, ktoré sú pripojené na striedavé napätie. A to striedavé napätie mení frekvenciu akurát tak, že keď je tá častica, keď prelietáva medzi týmito dvomi urýchlovacími elementami, medzi tými kovovými trubicami, tak akurát v tom momente je v tej medzere medzi nimi to elektromagnetické pole orientované tak, aby tú časticu urýchlilo. To znamená, keď je to napríklad protón, tak aby sa priťahoval k zápornému elektrickému náboju, čiže tu bude na tejto elektróde bude mínus v tom momente, ako ten protón prelietáva cez tú medzeru medzi tými prvými dvomi urýchlovacími elementami. No a tým, že ten
protón alebo tá častica, ktorá je urýchlovaná, časom zrýchluje, tak stále za rovnaký dlhý čas preletí stále väčšiu a väčšiu vzdialenosť, takže kvôli tomu sa tie elementy musia predlžovať. Alebo druhý prípad je kruhový urýchlovač, kde mám len jeden urýchlovací element, takisto ako tu bol len ten jeden fotbalista. A tú úlohu toho lana v tomto prípade plní magnetické pole. Že možno viete zo strednej školy, že pokiaľ sa pohybuje nabitá častica v magnetickom poli, tak jej dráha je zakrivená a obieha, pokiaľ je to teda pohyb kolmy na smer magnetického pola, tak tá častica bude obiehať po kružnici. Takže magnetické pole tú časticu drží na tej kruhovej dráhe a tým urýchľovacím elementom jej dodávame ďalšiu energiu a viacej ju urýchľujeme. A Large Hadron Collider, alebo LHC, čo je najväčší urýchľovač na svete, má 27 km v obvode, nachádza sa pri Ženeve na švajčiarsko-francúzskej hranici v CERNE. Je v podstate obrovský kruhový urýchľovač, čiže niečo takéto, až na to, že je to veľmi, veľmi veľké, že ten obvod je 27 km. No a na štyroch miestach sú tie protóny, teda urýchľujú sa dva protónové zväzky, jeden ide v jednom smere, druhý ide v druhom smere. A tie protónové zväzky sú na štyroch miestach navedené proti sebe a na týchto štyroch miestach sa zrážajú a okolo každého z tých štyroch miest je jeden z detektorov, kde sa meria, že čo v tých zrážkach vzniká a čo odtiaľ vylietáva von. No a tie protóny sú urýchľované na energiu 6,5 teraelektronvoltu, čo je toľkoto elektronvoltov. No a pátra sa tam po novej fyzike, testuje sa platnosť štandardného modelu a celkovo sa posúvajú dopredu vedomosti, ktoré máme z časticovej fyziky. Takto vyzerá pohľad z lietadla na to okolie toho urýchľovača LHC. Teda celý ten urýchľovač je pod zemou, nejakých 120 až 170 metrov, v závislosti od toho, na ktorom mieste je to teda celé zakopané. No ako som povedal, sú tam 4 miesta, kde sa tie zväzky navedú proti sebe. Jeden je detektor CMS, ďalší je detektor LHCB, ktorý je tu na kúsok od ženevského letiska. Ďalší je Atlas a potom ďalším detektorom je ERIS. Samotný areál CERNu sa nachádza tuná. A v podstate to, čo vidíte tuná, tak je Ženeva, Ženevské jazero a potom tuná Alpy a toto je Mont Blanc. Samozrejme, ten najväčší urýchľovač, ten LHC, nedokáže pracovať s protónmi, ktoré majú príliš malú energiu. Že na to, aby som ich vedel začať urýchľovať v tom urýchľovači najväčšom, tak už musia byť urýchlené predtým na nejakú rýchlosť. No túto úlohu toho predurýchľovania spĺňa celý tento predurýchľovací komplex, že najprv tie protóny alebo jadra olova urýchlím na nejakom tom lineárnom urýchľovači, na tej takej lineárnej trubici a potom to pustím do jednotlivých týchto kruhových urýchľovačov, ktorých sa to pokaždé urýchli na trochu väčšiu energiu a potom, keď to dosiahne 450 gigaelektronvoltov v tom poslednom predurýchľovači, ktorý sa volá superproton synchrotron, tak ten protónový zväzok sa rozdelí na dva smery. Jeden ide v tom LHC jedným smerom, druhý ide druhým smerom a obidva zväzky obiehajú jeden takto, druhý takto a na týchto štyroch miestach sa zrážajú. Ako som už spomenul predtým, tak teda na to, aby tá častica, v tomto prípade protóny, bola udržiavaná na kruhovej dráhe, tak treba magnetické pole, tzv. Dipolové magnety. Tým, že tie protóny na LHC majú tak obrovskú energiu, tak tie magnety musia byť supravodivé a musia byť chladené kvapalným héliom na teplotu asi 1,9 kelvina, čo je veľmi blízke absolútnej nule. No a okrem týchto dipolových magnetov, ktoré udržiavajú ten zväzok vnútri, teda na tej kruhovej dráhe, sú tam ešte ďalšie magnety, ktoré sa používajú na tzv. Fokusáciu zväzku. Totiž tie protóny samozrejme všetky sú kladne nabité, takže majú tendenciu sa od seba odpudzovať a keby sme s tým nič nerobili, tak by nám vyleteli z tej trubice, lebo by sa odpudzovali jeden od druhého. A práve na to, aby držali pokope, tak sa používajú ešte tzv. Kvadrupolové magnety na to, aby sa ten zväzok zaostroval, aby sa držal pokope. Na samotná tá trubica vyzerá takým spôsobom, že máme tu dve tie trubice vákuové, v ktorých obiehajú tie protonové zväzky. V jednej trubici obieha jedným smerom, v druhej trubici obieha druhým smerom a potom sú tam nejaké magnety, ktoré tu na vytvárajú magnetické pole takto, tu na v opačnom smere. A to udržiava ten protonový zväzok aj jeden, aj druhý vnútri tej trubice na tej kruhovej dráhe. Na tom urýchľovači LHC máme jeden urýchľovací element, ktorý má napätie 16 MV a teda tie protóny vždy, ak raz obehnú, tak sú urýchlené týmto urýchľovacím napätím.
Tie protóny obehnú 11 000 krát za sekundu, že keď si zrátate, že aká je rýchlosť svetla a koľko, aký je obvod toho urýchlovača, tých 27 km, tak dostanete, že za jednu sekundu obehnú celý urýchlovač tie protóny 11 000 krát. Na tú energiu 6,5 teraelektronvoltu dosiahnu asi po 15 minútach, čo ale ešte nie je všetko, že okrem toho, že ich potrebujeme urýchliť, ich potrebujeme ešte potom teda zaostriť, že dostatočne stlačiť ten zväzok, aby sme mali dostatočnú intenzitu zrážok, takže ten urýchľovací proces nie je len toto, ale potom to trvá ešte asi ďalšiu hodinu, keď sa ten zväzok zaostruje. Len tak pre ilustráciu, že tie, teda, koľko je to tých 6,5 teraelektronvolta na protón, je to asi taká istá energia, ako má letiaci komár. Čo si možno poviete, že tak letiaci komár to není až tak moc, taká kinetická energia toho letiaceho komára, no ale toto je jeden protón samotný, takže keby ste si vynásobili teda, že aká je tá energia tých všetkých protónov, ktoré tam mám, že mám tam 2800 tzv. Bančov, to sú také skupiny protónov, že tie protóny tam nie sú osamotené, ale sú sústredené v takých skupinkách. V každom tom banči je 100 miliard protónov, tak keď si to vynásobíte, tú energiu, tak je to asi rovnaká energia, ako by sa uvoľnila pri výbuchu 50 kg TNT, čo je naozaj veľa, takže potom tam treba bezpečnostné systémy, ktoré dávajú pozor na to, či ten zväzok naozaj obieha tak, ako má, a pokiaľ sa čokoľvek pokazí, napríklad nejaký magnet, napríklad nejaké magnetické pole na nejakom magnete už nie je také, ako by malo byť, že ten magnet sa pokazí, tak ten zväzok okamžite je vyvedený do nejakého terča, kde vie bezpečne byť vyvedený z toho urýchlovača a nepoškodiť žiadnu časť tej aparatúry. Čiže, ako som povedal, tak tie protóny obiehajú v dvoch smeroch, v takých tých bančoch takzvaných, to sú také guličky, v ktorých sa pohybujú tie protóny. Čiže jeden ten zväzok ide jedným smerom, druhý ide druhým smerom a povedzme, že v tom Atlas detektore sa zrážajú. V tých jednotlivých bančoch, ako vidíte, tak je veľmi veľa tých protónov, je tam asi 100 miliárd protónov v jednom banči. A ten protón samotný, ako hovoril Juro na tej predchádzajúcej prednáške, tak sa ešte skladá z menších častíc, konkrétne z kvarkov alebo z gluonov. No a pri tej samotnej zrážke, keď preletia cez seba dva takéto tie banče tých protónov, tak v podstate si to vieme predstaviť takým spôsobom, že to, čo sa zráža, nie sú ani tie banče, ani tie protóny, ale sú to partóny z tých jednotlivých protónov. Čiže napríklad sa zrazí kvark z jedného protónu s kvarkom z druhého protónu a niečo mi vznikne. Tieto bunch crossingy nastávajú asi každých 25 nanosekúnd, čiže to je asi 40 miliónov krát za sekundu. A pri jednom tom bunch crossingu, keď teda preletia sa seba takéto zväzky, tak typicky nepríde len k jednej takejto interakcii, ale príde k desiatkám tých interakcií, takže dokopy máme asi miliardu zrážok za sekundu. Pričom z tej miliardy je zaujímavých asi len 1000 zrážok. Teda ak by sme zaznamenávali celú miliardu tých zrážok, tak by to bolo asi 1000 terabajtov za sekundu, čo zjavne nie je dosiahnutelné, to žiadny systém nedokáže zapísať. Takže potrebujeme potom nejakým spôsobom vyselektovať len tie zrážky, ktoré sú pre nás zaujímavé, čo je asi 1000 zrážok za sekundu, a tie sa potom reálne zapisujú na disk. No a celé toto obdobie toho naberania dát môže trvať aj 10 alebo viac hodín. Po tomto čase už sa tie protóny tak vyzrážajú, že už ich je tam tak málo, že sa viacej oplatí vyhodiť ten zväzok von a urýchliť nejaký nový zväzok na novo. Pri tých zrážkach, ktoré vznikajú pri tých bunch crossingoch vnútri Atlas detektora alebo vnútri iných detektorov, vznikajú rôzne nové častice, napríklad tie, ktoré som už spomenul, teda top quark, B bozón, Z bozón, niektoré ďalšie, prípadne Higgsov bozón. Väčšina z nich je ale veľmi nestabilná a rozpadajú sa ešte skôr, než vôbec stihnú opustiť tú samotnú trubicu, ktorej je urýchlovaný ten zväzok. Pre ilustráciu napríklad ten top quark alebo V bozón stihnú preletieť asi rovnakú vzdialenosť, ako je rozmer protónu, kým sa rozpadnú. Takže sú naozaj veľmi, veľmi nestabilné. A existuje len zopár častíc, ktoré sú stabilné dostatočne na to, aby sme ich vedeli zaznamenať v našom detektore, že ktoré sa nestihnú rozpadnúť, kým prídu do nášho detektora. A to sú tieto. To, čo ste už videli asi na tej Jurovej prednáške, bolo, že elektrón a pozitrón, myón, antimyón a potom fotón. A potom tam máme protón a neutrón, ktoré už určite poznáte. A potom sú tam ešte ďalšie častice, ktoré sa skladajú z kvarkov. Konkrétne kladný a nabitý pion, teda kladný a záporný pion, kladný a záporný kaón a neutrálny kaón. V tých zátvorkách vždy máte napísané, že z ktorých kvarkov sa skladajú. No okrem týchto častíc, ktoré teda sú stabilné a vieme ich zachytiť a zmerať v detektore, tak ešte môžu vznikať neutrína, ktoré sú dostatočne stabilné na to, aby preleteli cez detektor, ale
tým, že tie neutrína interagujú len slabo, tak je veľmi, veľmi ťažké ich zmerať a prakticky vždycky preletia z atlasu von bez toho, alebo z ľubovoľného detektora von bez toho, aby sme vôbec videli, že tam niečo bolo. Samozrejme, ale platí zákon zachovania hybnosti a zákon zachovania energie, takže keď zrátame hybnosť všetkého, čo sme namerali, a nevyjde nám nula, pretože tá hybnosť pred tou zrážkou je nulová, keď to zrátam vektorovo, tak pokiaľ nám nevyjde nula, tak vieme, že muselo tam byť niečo ďalšie, čo sme nezmerali, čo uletelo preč a odnieslo tú chýbajúcu hybnosť. Čiže tie neutrína vieme takýmto spôsobom zmerať cez tú tzv. Chýbajúcu priečnú hybnosť. No a tie častice, ktoré sú nabité, tak ešte majú tú vlastnosť, že pokiaľ sa pohybujú cez magnetické pole, tak zakrývajú svoju dráhu. No a v tom detektore Atlas je veľmi silné magnetické pole, ktoré je tam práve za týmto účelom, že tie častice, ktoré sú nabité, keď tam letia, tak z toho zakrivenia buď do jednej alebo do druhej strany vieme povedať, či sú to tie kladne nabité alebo záporne nabité častice. Ten Atlas detektor vyzerá takto, ako vidíte tu na tomto obrázku a skladá sa jednak z magnetického systému, ktorý tam teda vytvára to dostatočne silné magnetické pole, aby sme vedeli merať ten náboj tých častíc. No a okrem toho sa skladá ešte z troch takých hlavných citlivých častí toho detektora. Tá prvá časť, ktorá je najbližšie k tomu samotnému zväzku, teda takto ide ten protonový zväzok. A tu nás sa zrážajú uprostred atlasu tie protóny, jedny prichádzajúce odtiaľto, druhé odtiaľto. Tak najbližšie k tomu bodu sú tzv. Dráhové detektory, ktoré si viete predstaviť, že to tak, časť toho je pixelový detektor, čo je v podstate ako digitálny fotoaparát s veľmi veľkým rozlíšením. A úlohou tých dráhových detektorov je veľmi presne zmerať, že kade tie častice, ktoré tam vzniknú, išli. To je tá úplne stredná časť toho. Potom sú tam kalorimetre, ktoré sú okolo, jednak tzv. Elektromagnetický, to je tento žltý, a potom tam máme ten šedý, to je tzv. Hadronový kalorimeter. Úlohou tých kalorimetrov je pohltiť tie častice, ktoré tam vznikajú, a tým, že ich pohltíme, tak vieme zmerať energiu tých častíc, že vieme, aká energia sa mi uvoľnila v tých kalorimetroch. No a potom posledná časť, tá najvonkajšia, to sú myonové spektrometre. Myonové spektrometre slúžia na detekciu myonov, ktoré okrem neutrín sú jediné častice, ktoré dokážu preletieť cez celý atlas. Takže pokiaľ vieme, že niečo preletelo cez kalorimeter a že máme signál z tej najvonkajšej časti z toho myonového spektrometra, tak vieme, že to musel byť myon, lebo nič iné sa tam nedostane. Všetky ostatné stabilné častice, okrem neutrín, sa pohltia v tých kalorimetroch. Takže takto vyzerá ten najvnútornejší detektor, ten dráhový detektor. Jeho úlohou je teda veľmi presne zmerať dráhu tej častice, že do ktorej strany a ako veľmi bola zakrivená tá dráha. A teda toto je dôležité pre nabité častice, takže ten dráhový detektor je postavený tak, aby detekoval nabité častice. Neutrálne častice, to znamená z tých stabilných, sú to fotón, neutrón a K0 mezon, tak tie tu nevidíme, vidíme len tie nabité, čiže tie s tým pluskom a mínuskom. Čiže ten vnútorný detektor, alebo ten dráhový detektor vyzerá takto a je postavený z viacerých takých vrstiev a z toho, že vieme, kde v tých vrstvách jednotlivých letela tá častica, tak vieme veľmi presne zmerať jednak smer toho zakrivenia a jednak veľkosť toho zakrivenia. Takže pomocou toho dráhového detektora vieme určiť hybnosť a vieme určiť náboj tej častice v prípade, že je to nabitá častica. Ďalšia časť toho Atlas detektora sú kalorimetre. Ich úlohou je zmerať energiu tých častíc tým, že sa pohltia. A tie kalorimetre vyzerajú typicky takýmto spôsobom, že je tam jedna vrstva tzv. Absorbátora, čo je buď oceľ alebo nejaký iný kov. A potom je tam nejaká časť tzv. Aktívneho média. Tá častica, keď to cez toto letí, tak v tom kove stratí nejakú časť energie, potom nejakú časť, ktorú vieme dopočítať, že koľko to je, stratí v tom aktívnom médiu. A z toho, že v tom aktívnom médiu vieme zmerať, koľko stratila, tak vieme spätne dopočítať, že koľko musela stratiť v tom pasívnom alebo v tom absorbátore a z toho vieme určiť energiu tej častice. Samozrejme, dalo by sa to urobiť aj takým spôsobom, že by sme tam nemali ten absorbátor, že by tam bolo iba to aktívne médium a toho aktívneho média by sme v tomto prípade potrebovali veľmi, veľmi veľa a ten detektor by musel byť obrovský a samozrejme veľmi drahý. Takže ten absorbátor je tam práve kvôli tomu, aby sme sa vedeli zmestiť do menších rozmerov, že ten dokáže efektívnejšie pohlcovať tú energiu ako tá aktívna vrstva. No ako som spomínal, tak posledná časť toho atlasu sú tzv. Myonové spektrometre. No a tie slúžia jednak na to, aby sme vedeli tie myony identifikovať, že pokiaľ máme nejaký signál z tých myonových spektrometrov, tak to je tá najvonkajšia časť atlasu, tak vieme, že to musel byť myon. A ďalšia vec, na ktorú slúžia, je zmeranie hybnosti, respektíve zmeranie náboja tých veľmi energetických myónov, že môžu tam vznikať myóny, ktoré majú, povedzme, 1 teraelektronvolt hybnosť.
A to je tak obrovská hybnosť, že to zakrývenie v tom dráhovom detektore vnútri, ktorý normálne slúži na meranie hybnosti a náboja, je tak malé, že ono sa to môže javiť ako rovná čiara, ako priamka. Tým pádom nevieme zmerať len z toho dráhového detektora to zakrývenie a práve na to máme potom tie mionové spektrometre, že tam už sa to zakrývenie prejaví, pretože sú o dosť ďalej, tým pádom tá častica stihne viacej zahnúť, kým do nich priletí. Čiže, aby som to nejako zhrnul, že ako interagujú tie jednotlivé častice v tom atlase, že čo uvidíme v tých jednotlivých častiach toho detektora, tak prvý je ten inner detektor, alebo tzv. Trackovací detektor. Tam uvidím signál len z nabitých častíc. Čiže pokiaľ vidím niečo tu, tak viem, že to muselo byť niektorá z tých častíc, ktoré majú nejaký náboj, to znamená tie plus mínus. Potom mám elektromagnetický kalorimeter, to je prvá časť kalorimetra, kde vidím tie častice, ktoré interagujú elektromagneticky. To znamená, okrem týchto všetkých, ktoré zanechali signál aj v tom trackeri, tak tuná uvidím aj fotóny. Takže pokiaľ vidím niečo aj tuná, tak viem, že je to elektrón. Pokiaľ vidím niečo len tuná, tak viem, že je to fotón, pretože fotón bude interagovať v elektromagnetickom kalorimetri, ale pretože nie je nabitý, tak mi nenechá žiadny signál v tom vnútornom detektore, v tom trackeri. Ďalšou vrstvou tých kalorimetrov sú tzv. Hadronové kalorimetre. A do hadronového kalorimetra sa dostanú hadróny, alebo teda silne interagujúce častice. Čo sú tieto? Tie hadróny sú tie, ktoré sa skladajú z kvarkov. To znamená proton, pion, kaón, respektíve neutrón a neutrálny kaón. A opäť tu vidím rozdiel medzi tými nabitými a nenabitými časticami, že tie nabité hadróny mi nechávajú signál aj v tom trackeri, aj v elektromagnetickom kalorimetri, pretože interagujú elektromagneticky tým, že majú náboj. Kdežto tie neutrálne hadróny mi nechajú signál len v tom hadronovom kalorimetri, takže keď vidím signál len v hadronovom kalorimetri a nikde inde, tak to mohli byť len tieto dve častice a nič iné. Ďalšou takou charakteristickou časticou je myon, ktorý budete asi vidieť aj na cvičení. A ten myon tým, že je veľmi, veľmi prenikavý, tak nechá signál, aj keď slabý, ale nechá signál vo všetkých častiach atlasu. Takže keď vidím niečo takéto, nejakú takúto čiaru cez všetky poddetektory, ktoré mám, tak viem, že to je myon, že to nemohlo byť nič iné. To, čo budete teda najviac potrebovať, sú tieto fotóny, elektróny a myóny. To znamená, pokiaľ vidíte len v elektromagnetickom kalorimetri signál a nikde inde, tak to mohol byť len fotón. Pokiaľ vidíte aj v trackeri, aj v elektromagnetickom, ale ďalej nie, tak je to elektrón. A pokiaľ vidíte signál všade, tak je to myon. No ako som spomenul predtým, tak tým, že neutrína interagujú len slabo, tak nenechávajú signál v žiadnej časti atlasu. Nevieme ich zmerať. Vieme ich zmerať iba nepriamo, tým, že vidíme, že nám tam niečo chýba a zákon zachovania energie vieme, respektíve zákon zachovania hybnosti, vieme dorátať, že akú asi hybnosť muselo mať to neutríno. Takže potom priamo v atlase, keď si zoberiete taký priečný rez, tak ten signál bude vyzerať takto. V podstate tá najvnútornejšia časť to je ten tracker alebo ten vnútorný detektor, potom mám elektromagnetický kalorimeter, potom mám hadronový kalorimeter a toto sú myonové spektrometre. Takže keď mám elektrón, tak elektrón je nabitý, takže nechá nejakú dráhu alebo teda nejaký signál v tom vnútornom detektore a bude pohltený v elektromagnetickom kalorimetri, takže toto je signál od elektrónu. No a tým, že je nabitý, tak sa jeho dráha zakrivuje. Takže z toho zakrivenia viem povedať, že je to nabitá častica, že je to elektrón. Pokiaľ mám pozitrón, tak to bude vyzerať veľmi podobne až na to, že tým, že pozitrón má opačný náboj, že to ako keby kladne nabitý elektrón, tak tá dráha bude zakrivená do opačnej strany. Toto teda, to žlté, je môj vnútorný detektor. A toto okolo je ten elektromagnetický kalorimeter, kde sa ten elektrón absorbuje a skončí. Ďalšou časticou, ktorú sme tam mali, je myon. Takže myon, tým, že je veľmi prenikavý, tak prejde celým atlasom, nechá signál v tom vnútornom detektore a potom nechá slabý signál aj v kalorimetroch, aj v tom myonovom spektrometri. Ako som povedal, pokiaľ vidíte niečo v tom myonovom spektrometri, tak to musí byť myon. A opäť z toho smeru, do ktorého je zakrivená tá dráha, viem povedať, či je to myon, alebo či je to antimyon. Ďalšia častica, ktorú budete pozorovať, je fotón. Fotón tým, že nie je nabitý, tak nenecháva signál vo vnútornom detektore, ale je absorbovaný v elektromagnetickom kalorimetri, kde nechá aj celý signál. Takže keď uvidíte niečo takéto, že máte signál len v elektromagnetickom kalorimetri a nikde inde, tak to mohol byť iba fotón, pretože fotón je jediná častica, ktorá interaguje s elektromagnetickým kalorimetrom, ale nie s tým vnútorným detektorom.
Ďalšou časticou, ktorú môžete pozorovať, je protón. Opäť tým, že je nabitý, tak necháva signál v tom vnútornom detektore, aj v elektromagnetickom kalorimetri. A tým, že je to hadrón, teda že sa skladá z kvarkov, tak prejde až do toho hadronového kalorimetra, kde je plne pohltený. Ďalšou časticou, ktorú poznáme, je neutrón, ktorý tým, že nemá elektrický náboj, tak neinteraguje ani tuná, ani tuná a nechá signál len v hadronovom kalorimetri, kde je plne pohltený. No a potom môžeme mať tzv. Jety, alebo to sú také spršky častíc, ktoré sa skladajú z hadronov. Takže tie typicky vyzerajú takto, že mám nejakú spršku, ktorá mi nechá veľmi silný signál v tom vnútornom detektore, takisto v elektromagnetickom kalorimetri a potom aj v hadronovom, tým, že tie jety sú spršky hadronov, čiže častíc, ktoré sa skladajú z kvarkov. No ako som povedal, neutrino tam nevidím, čiže neutrino by preletelo cez všetky časti toho atlasu bez toho, aby nechalo akýkoľvek signál. Ako som povedal predtým, teda tak na tom atlase prichádza asi k 40 miliónom zrážok za sekundu, čo keby sme všetko zaznamenávali, tak je to asi nejakých 8 terabajtov dát. Pričom teda za jeden deň, keby sme si to ukladali na nejaké, povedzme, štvorterové disky, tak by to bola nejaká asi 3-kilometrová väža takýchto diskov, čo samozrejme nie je nejakým spôsobom dosiahnuteľné, že to by bolo obrovské množstvo dát, ktoré sa nedá zaznamenať ani spracovať. Takže musíme mať nejaký algoritmus, ktorý nám vyselektuje len tie zrážky, ktoré sú zaujímavé, a tých zrážok je asi 1000 za sekundu. To, keby sme zaznamenávali, tak je to už len nejakých približne 200 MB za sekundu, čiže za deň by to bolo nejaké asi 17 TB, čiže asi 4 takéto disky, čo je perfektne zvládnutelné, že toto sa už dá uložiť a zapísať. Takže to, ako vyzerá potom samotná analýza tých dát, sa dá predstaviť veľmi, veľmi zjednodušene takto, že mám na začiatku tých 40 miliónov tých bunch crossingov, tých zrážok v tom detektore. Z toho ten trigger je nejaká časť toho atlasu, ktorá vyberá, že ktoré zrážky sú zaujímavé, ktoré nie sú, tak vyberie nejaký asi 1000 zrážok za sekundu, čo je približne 1 MB na zrážku. Z toho si vyberiem tzv. Fyzikálne dáta, ktoré sú asi 200 kB na zrážku. Potom z tých fyzikálnych dát, keď robím nejakú analýzu konkrétneho fyzikálneho procesu, tak si vyberiem len dáta, ktoré spĺňajú nejaké moje požiadavky na ten proces, ktorý chcem skúmať. A potom typicky si zoberiem tieto dáta, napíšem si nejaký kód, typicky v C++ alebo v Pythone. Zbehnem ten kód, ktorý teda robí celú tú analýzu. A keď sú ľudia spokojní, tak to vieme opublikovať v nejakom článku. Prešiel by som teraz, že ako sa robí objav nejakých nových častíc. Možno ste trochu zmetení z tých rovníc. Neviem, či ste sa už stretli na strednej škole aspoň trochu s relativitou. Možno ste už mali také, že E rovná sa MC na druhu, alebo ste to niekde videli. Čiže keď mám nejakú časticu, ktorá má nejakú hmotnosť, tak jej energia je, že tá hmotnosť krát rýchlosť svetla na druhu. Pričom táto hmotnosť nemusí byť len pokojová hmotnosť, ale že keď tá častica je urýchlená na nejakú väčšiu rýchlosť, tak rastie jej hmotnosť. Takže to čo mám tu na hore v tom zlomku, tá hmotnosť je tá kľudová hmotnosť tej častice. A ten člen v menovateli je, že ako tá hmotnosť rastie v závislosti od rýchlosti. No a keď zoberiem tento výraz pre energiu a tento výraz pre hybnosť, tak si viem všimnúť, že tú hmotnosť, tú kľudovú hmotnosť tej častice viem dostať takýmto vzťahom, čo je to, čo sa využíva, teda to zase nemusíte pamätať, ale že keď ste videli už niekedy relativitu, tak aby ste aspoň približne vedeli, že odkiaľ sa berie ten vzorec, ktorý mám na ďalšom slajde, je, že chcem napríklad skúmať, či existuje nejaká častica, ktorá by sa napríklad rozpadla na dva fotóny. Takouto časticou je aj Higgsov bozón, ktorý myslím, že budete mať aj na cvičeniach. No teda, že keď idem hľadať ten Higgsov bozón, tak hľadám v dátach nejaké zrážky, v ktorých vznikajú dva fotóny. A tieto dva fotóny môžu byť buď z toho Higgsovho bozónu, alebo môžu byť z niečoho úplne iného. Hej, že to neviem povedať v tých dátach, či to bol Higgsov bozón alebo niečo iné. Ale poviem si, že pokiaľ by tie dva fotóny naozaj boli z jednej častice, napríklad z toho Higgsovho bozónu, takže aká by musela byť hmotnosť takej častice, ktorá by vyprodukovala tieto dva fotóny. No a tým, že poznám energiu tých fotónov, alebo teda nejakých ľubovoľných iných častíc, tým, že poznám hybnosť tých fotónov, tak pomocou toho vzorca na predchádzajúcej strane viem dorátať, že pokiaľ by tie fotóny vznikli z rozpadu jednej častice, tak takáto by musela byť hmotnosť tej častice.
A potom sa pozerám na nejaký interval hmotnosti, povedzme, že 126 GeV až 128 GeV. A pozriem sa, že koľko očakávam z teórie, že teória mi dá nejakú predpoveď, že koľko by som tam mal vidieť eventov. A potom sa pozriem na moje dáta, že koľko tam vidím eventov. Teda toto je teória bez toho, aby som tam mal ten Higgsov bozón. A pozriem sa v dátach, či vidím, že koľko vidím v dátach eventov, či tam nevidím viacej. A keď vidím viacej, tak to môže byť znak toho, že mám nejakú časticu, ktorá sa mi naozaj rozpadla na tie dva fotóny a jej hmotnosť leží niekde v tomto intervale. A môžem mať teda takýto prípad, že očakávam 4200, vidím 4500. Otázka je, že či je tento rozdiel dostatočne významný, že či to môže byť len náhoda, alebo je to nejaký objav novej častice. Takže pozrieme sa na to, čo nám o tomto hovorí štatistika. Môžeme mať taký podobný problém, trochu ľahšie predstaviteľný z bežného života, že mám hernú kocku, ktorú keď hádžem, tak šestka by mala padnúť teda v jednom zo šiestich prípadov, čiže tá pravdepodobnosť hodiť šestku je asi 16,7%. A nejaký hráč sa môže sťažovať, že podľa neho tá kocka nie je férová, že pravdepodobnosť hodiť šestku nie je tých 16,7, ale že tá kocka je zle vyvážená a že tá šestka padne v každom piatom prípade, čiže v 20% prípadov. Takže pokiaľ hádžem napríklad 60-krát, 600-krát a tak ďalej, tak pri normálnej kocke v jednej šestine prípadov hodím tú šestku, čiže 10, 100 a tak ďalej. No a pokiaľ by to bola zle vyvážená kocka, tak v priemere z tých 60-krát hodím 12-krát, zo 600-krát to hodím 120-krát a tak ďalej. No a teraz otázka je, že dobre, ak mám nejakú kocku a hodím 12-krát šestku z tých 60 pokusov, tak môže sa stať, že toto je len náhoda, že naozaj tá kocka je dobre vyvážená a síce stredná hodnota by bola 10-krát, že hodím tú šestku, ale je to náhodné číslo, hej, že nehodím vždycky 10-krát z tých 60, môžem si 60-krát hodiť 11-krát, môžem hodiť 12-krát, môžem hodiť 8-krát. Takže môžeme sa pýtať, že aká je pravdepodobnosť, že by som hodil tých 12 pri dobre vyváženej kocke, pri naozaj férovej kocke sa toto môže stať. A zaujíma ma pravdepodobnosť, že hodím tých 12, prípadne viacej, čiže hodím extrémnejšiu hodnotu ako tých 12. Extrémnejšia hodnota znamená aj na druhú stranu. To znamená, extrémnejšie je, že hodím 8 a menej, alebo 12 a viacej. Hej. Čiže aká je pravdepodobnosť niečoho takého, to, že je to len náhoda, a príde ma to, že je to 60%. Že pokiaľ by som tú kocku hodil 60-krát a házal by som ju 60-krát prvý raz, 60-krát druhý raz a tak ďalej, tak v 60% prípadov hodím buď 12 a viacej, alebo 8 a menej. Hej, čiže môžem mať normálnu vyváženú kocku a 12 krát je úplne fajn číslo, ktoré dosť často, že z tých 60 pokusov tých 12 krát padne 6 pomerne bežne. Takže toto mi nestačí na to, že pokiaľ mám 60 hodov a hodím 12x6, tak toto samotné mi nestačí na to, aby som povedal, že ten hráč, čo sa sťažuje, má pravdu. Lebo stále to môže byť náhoda a tá pravdepodobnosť, že je to náhoda, je pomerne veľká. Takže mohol by som viacejkrát házať tú kocku, takže keď ju hodím 600-krát a v prípade, že je to zle vyvážená kocka, tak by som očakával, že hodím 120-krát, tak viem dorátať, že aká je pravdepodobnosť toho, že som hodil 120, ale naozaj je to dobre vyvážená kocka a toto je len náhoda. Takže keď zrátam tú pravdepodobnosť, že zo 600-krát to pri dobre vyváženej kocke hodím 120-krát alebo viac, tak mi vyjde, že tá pravdepodobnosť je 2,9%, čiže výrazne menej ako tých 60. Takže poučenie z tohoto je, že aj keď ten pomer je rovnaký, že vždy sa pozerá na to, aká je pravdepodobnosť, že v 20% prípadov hodím tú 6, tak na to, aby som to vedel potvrdiť, to znamená, aby som vedel zmenšiť tú pravdepodobnosť, že je to len náhoda, tak musím veľakrát tú kocku házať. Takže 60-krát mi nestačí. 600-krát, pokiaľ hodím tú šestku 120-krát, tak ešte stále to s približne 3% pravdepodobnosťou môže byť náhoda. Kdežto pokiaľ by som už 6000-krát hodil tú kocku a 1200-krát mi padne šestka, tak tá pravdepodobnosť, že je to naozaj dobre vyvážené, ale toto je len náhoda, je prakticky nulová. Hej, že je to 10 na minus 10%, čo je veľmi, veľmi málo. Takže môžeme sa teraz pozrieť na to, že ako by to vyzeralo pre naozaj férovú kocku, že hádžem tú kocku 6-krát, 60-krát a tak ďalej a simulujem si, že koľkokrát som tú šestku hodil. Takže napríklad by to mohlo dopadnúť takto, že hádžem kocku 6-krát, ani raz nehodím šestku. Hádžem ju 60-krát, 12-krát hodím šestku, hádžem ju 600-krát, 96-krát hodím šestku a tak ďalej. Pričom teda toto je to, čo som reálne akože nameral. Dobre, nehádzal som kocku 60 000-krát, napísal som si na to program, ale že pokiaľ by ste to naozaj házali 60 000-krát, tak by ste napríklad 9957-krát hodili 6. A toto je teda to, čo očakávame, hej, že tá jedna šestina toho počtu hodov. No a môžeme si všimnúť, že tá,
ten typický rozdiel medzi tým, čo som nameral a tým, čo očakávam, je približne rovný odmocnenie z toho, čo očakávam. Takže pokiaľ sa to, čo som nameral, líši o dosť viacej, ako je odmocnina z toho, čo očakávam, tak viem, že je niekde chyba, že viem, že to moje očakávanie, že napríklad, že tá kocka je vyvážená, nie je správne. No a pravdepodobnosť, že dostanem väčší, že toto je tzv. Sigma, sa tomu hovorí, že, alebo štandardná odchýlka, tá odmocnina z toho počtu, čo očakávam. No to mi hovorí o tom, že pravdepodobnosť, že nameriam niečo, čo je viacej ako jedna sigma od toho, čo očakávam, je asi 31%. Pre dve takéto odchýlky, to znamená v tomto prípade, napríklad tu je tá odmocnina rovná 100, to znamená pravdepodobnosť, že by som nameral 10 200, je asi 4,5%. No a keď zväčšujem tú vzdialenosť medzi tým, čo som očakával a to, čo nameriam, tak mi klesá tá pravdepodobnosť, že je to len náhoda, až sa dostanem pod túto hranicu 5 sigma, ktorá je zaužívaná v časticovej fyzike na to, aby som povedal, že mám objav. To znamená, pokiaľ je tá pravdepodobnosť, že to, čo pozorujem, je len náhoda, menšia ako tých 5,7×10⁵, tak môžem povedať, že mám objav novej častice. Že toto je tak nepravdepodobné, že sa považuje, že je to prakticky nemožné a môžem povedať, že som objavil novú časticu. No a to bolo presne to, čo sa stalo, keď sme objavili v roku 2012 na Atlase, respektíve CMS, Higgsov bozón, že sme sa pozerali na takéto histogramy, ktoré sú, že v tom danom bine je to presne to, čo som hovoril, že pozerám sa na tie zrážky, kde mi vzniknú dva fotóny. V každom tom intervale si poviem, že pre každú tú dvojicu fotónov si poviem, že ak by boli z jednej častice, tak aká by musela byť hmotnosť tej častice, to si dorátam a to mám na tomto histograme, že z toho daného intervalu, koľko očakávam, to je tá červená čiara a koľko reálne vidím, to sú tie čierne body, to, čo som nameral. No a vidím, že tu na niekde okolo hmotnosti asi 125 GeV, toho vidím výrazne viacej, ako očakávam. A keď sme zrátali pravdepodobno, že toto je len náhoda, tak sme prišli na to, že je to menej ako táto dohodnutá hranica. Tým pádom mohli sme povedať, že máme objav Higgsovho bozónu. A teda bolo to jednak videné v rozpadoch Higgsa na dva fotóny, alebo sa Higgsov bozón ešte môže rozpadnúť na dva Z-bozóny a tie sa rozpadajú napríklad na 4 nabité leptóny. Čiže aj tu na potom v tomto rozpade sme opäť videli veľmi jasne, že tam máme viacej dát, ako očakávame, iba čiste toho červeného pozadia. Na záver by som rád povedal, teda, že na čo je to celé dobre, čo robíme. A tu by som si požičal výrok od jedného môjho kolegu, ktorý povedal, že niekedy sú také otázky, že na čo nám je CERN dobrý, či to zvýši dojivosť kráv. A tá odpoveď na tú otázku je prekvapivá, že áno, zvýši to dojivosť kráv, pretože vďaka CERNu máme web a na tom webe už si nájdete niečo, ako to dojivosť kráv zvýšiť. Pričom teda web bol pôvodne vymyslený v CERNE, takže protokol, na ktorom fungujú v podstate všetky internetové stránky, bol pôvodne vymyslený v CERNE. Táto tabuľa je konkrétne na chodbe, kde máme našu kanceláriu ako bratislavská skupina na Atlase. Pôvodne teda bol vymyslený na zdieľanie vedecko-technických informácií. Čiže už len toto je obrovský objav, bez ktorého si asi obrovský vynález, bez ktorého si dneska život asi ani nevieme predstaviť. No a okrem toho máme ešte viacero iných praktických aplikácií, veci, ktoré sa našli v CERNE. Napríklad je to priamo teda aplikácie tej časticovej fyziky, že urýchlovače a detektory časticové sa dajú použiť v medicíne na efektívnejšiu diagnostiku a takisto aj na efektívnejšiu liečbu napríklad niektorých nádorových ochorení. Okrem toho máme počítačovú sieť GRID, takisto dotykový displej, ktorý takisto asi bežne používate, bol vymyslený v CERNE. A takisto ide dopredu vývoj nejakej elektroniky a ďalších technológií. V podstate tá najvnútornejšia časť toho Atlas detektora, ten pixelový detektor, je niečo veľmi podobné, ako máte čip v digitálnom fotoaparáte alebo vo vašich telefónoch. A okrem toho teda samozrejme máme aj nejaký základný výskum, kvôli ktorému sme to celé postavili, že lepšie rozumieme štruktúre hmoty a nejakým základným fyzikálnym interakciám medzi tými základnými časticami hmoty. No a za niektoré z týchto objavov bola aj Nobelová cena. Konkrétne naposledy to bol objav Higgsovho bozónu, to bolo myslím, že v júli 2012. A začiatkom 80. rokov ešte na predchádzajúcom urýchlovači na tom superproton synchrotróne boli objavené VAZ bozóny, za ktoré tiež bola Nobelová cena v 80. rokoch. Takže to je všetko k tejto prednáške. Ďakujem zatiaľ za pozornosť a ak máte otázky, tak sa môžete pýtať.